Takže som veľmi rád, že sa nám podarilo v spolupráci s cyklistickým klubom Šato Topolčianky usporiadať tento pretek. Myšlienka, s ktorou ma oslovil Maťo Laktiš, sa veľmi ujala a myslím si, že v spolupráci s celým tímom sa podarilo pripraviť veľmi kvalitnú a podľa pretekárov veľmi zaujímavú trať. Bola ohodnotená, myslím si, že veľmi dobre a záujem pretekárov je na takejto trati závodiť aj v budúcnosti. Takže myslím, že tá práca, ktorú odviedli všetci zúčastnení, bola veľmi dobrá. Let the tide find its way around our feet as you take my hand and we dance on the floor of the sea. May we never feel the need to ever surface and breathe. When your heart is cold, I'll pull you close to me. Príprava trate prebiehala dlhodobejšie, jednalo sa najskôr skorej jary výber, v podstate naznačenie nejakej hrubej kostry trate, aby sme spĺňali parametre, to znamená aj časové úseky, aby sme spĺňali depo, krátka trať, dlhá trať, nastavenie a už potom nastupovala tvrdá práca celého tímu od vyčistenia jednotlivých úsekov, zhodnotenia, čo by bolo lepšie, výhodnejšie. Som rád, že na tej celej trati a podielali sme všetci, to znamená, každý tam prispel určitým svojím názorom, nebolo to len rozhodnutie tak a toho, takže bola to spoločná práca celého týmu. As you take my hand and we dance on the floor of the sea, may we never feel the need to ever surface and breathe. When your heart is cold, I'll pull you close. V prípade žiaci žiačky trošku ten vekový rozdiel medzi jednotlivými pretekármi a ich fyzická kondícia je veľmi rozdielná. Samozrejme je rozdiel, keď nám štartuje 10-ročný chlapec, ktorý pravidelne trénuje, zúčastňuje sa pravidelne pretekov, pre ňo tá trať je zaujímavá, hravá, ale keď sa na taký štart postaví dievča 8-ročné, ktoré bojuje s bicyklom ako takým, tak jasné, že má na tej trati už trošku problémy. Eyes that have never looked so kind, eyes that could hurt you at the same time. Oh, I wish you were blind. Let the tide find its way around our feet as you take my hand and we dance on the floor of the sea. May we never feel the need to ever surface and breathe. When your heart is cold, I'll pull you close to me. Vzhľadom vlastne na, dá sa povedať, prvý, respektíve 0. ročník nášho preteku a prázdninové obdobie, kde množstvo detí sú v rôznych táboroch. Som veľmi rád, že vlastne sme mali 175 štartujúcich, tak si myslím, že na ten prvý ročník je to veľmi pekné. Dobre, takže zhodnotil by som to veľmi pozitívne a kladne v tom, že naozaj každý, kto pridal ruku k spoločnému dielu, ešte raz ďakujem a myslím si, že na budúci rok máme na čom pracovať a už to bude bez nejakých veľkých obáv. As you take my hand and we dance
footprints on the floor of the sea. May we never feel the need to ever surface and breathe. When your heart is cold, I'll pull you close.